Okay guys, sme v Minecrafte. No. Máš z Minecraftu. Tu máš slnko. Posledných 13 odberateľov na odhalenie, guys. 13 odberateľov na odhalenie. Keď bude 30 odberateľov, toto tu pôjde dole. Tu to hovorím. Teraz to mám takto. Potom to bude tak. Hej. Iba 30 odberateľov vám dávam. Potom sa odhalím. A potom budem vydávať aspoň jedno video týždenne, keď budeme mať 30 odberateľov. Aj s odhalením